Doktor hovorí sestričke: Poboskajte ma. Nemôžem, pán doktor. Ale sestrička: Veď ma poboskajte. Nemôžem, pán doktor. No tak, veď nerobte drahoty a poboskajte ma, nalieha doktor. Nemôžem, pán doktor. Veď už aj tak som celá nesvoja, keď tu ležím takáto nahá pod vami. Príde slepec na pláž, vybalí sa a začne si nafúkovať nafúkovaciu anču. Pristúpi k nemu plavčík a hovorí: Nepríde vám to blbé ležať na pláži na nafúkovacej anči? Dokeľu, takto som sa celý týždeň miloval s nafúkovačkou. Rozprávajú sa Američan, Nemec a Arab. Američan: Mám 4 synov, ešte si urobím jedného a mám basketbalové družstvo. Nemec na to: Mám 10 synov, ešte jeden a bude futbalové mužstvo. Arab sa zasmeje a hovorí: Mám 17 žien, ešte si vezmem jednu a mám golfové ihrisko. Matka hovorí dcére: Keď mi tvoj otec kľačal pri nohách, ja? Nikdy. Zamiešal sa do rozhovoru otec. Neprerušuj ma, prosím, povedala som jej otec.